Pohľad z boku na ostrie 300-násobné zväčšenie, posledný použitý kameň rozsutec. Na konci je krásna mikropilka, klasický obraz pre rozsutec. Tu dole, čo vidíme, tie tmavé pasy, bodky a neviem ako ich nazvať, to je vlastne prekrývanie jednotlivých vrstiev damašku. Druhá strana, rovnaký obrázok, s tým, že tu na tie bodky sú, alebo tie prekrývania tých jednotlivých vrstiev také jemnejšie, len bodky tam vidíme, vidíte? Tam bodka, také menej zreteľné. Závisí to zrejme od miesta, ktoré sa akorát nabrúsi. Pohľad zhora na ostrie. Ten najtmavší pásik, to je naše ostrie, pekné, jemné ostrie. Pekne vás vítam. Dnes tu máme na test noža a ocele takýto pekný, naozaj veľmi pekný nôž. Púzdro. Neviem, či mi tam vôbec vôjde ale vôjde do záberu. Takže to je pekná značka. Dohnal. Ten nôž vyrobili Dohnalovci. Na čepeli je materiál, damascenský materiál 19312 a potom je tam tie svetlé, zrejme predpokladám, oceľ 80, nikel, chrom 11. Nôž na test zapožičal Vlado Polc, Vlado, srdečná vďaka. Celková dĺžka noža 290 mm, rukoveď nejakých 130, čepel 160, šírka 37 mm, hrúbka 4,2 mm. Momentálne nôž je nabrúsený na 30 stupňov vrcholový uhol, 40 stupňov, opravujem sa, 40 stupňov vrcholový ohol, posledný použitý kameň rozsutec, hrúbka výbrusu v tomto mieste, ako je znak, 0,75 mm. Nôž veľmi dobre sedí v ruke, pekný nožík. Odskúšame, ako reže. Cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Absolútne bez problémov. Toto nemá zmysel skúšať. Rezná dĺžka tu je väčšia ako 10 cm. Spravím handicap a testujeme. Takže handicap je urobený, zopakujem, 40 stupňov vrcholový uhol, 0,75 mm hrúbka výbrusu, posledný použitý kameň rozsutec, 20 mm lano od firmy Lanex.
chvastovka. Poškodenie tam žiadne necítim, žiadne zuby zatiaľ. No, ale toto už nechce rezať. Nič. Nie. Zuby necítim žiadne. Skúsime ešte pre istotu tento. Nič. Reže. To už nedrží. Prestávka.
Zuby necítim. No. Asi sme skončili. Etalon Spyderco Manix CPM S110V. Koniec. 400 krát prerezané lano. Teraz z boku na ostre po prerezaní 400 krát lano. Na konci už vidíme, že tam sú také stopy. Po rozsudci tam už není žiadna stopa, ostali len stopy po otupení. Prebehneme celý nožík. To je kdesi 5. Tieto miesta to vyzerá, že to sú tie dva druhy materiálu z damašku, že v tých miestach sa to spája. Také tmavé diery, jamy, aj tu je ich vidieť, aj na ostri sem tam sa nájdu. Nejaké vážne poškodenie zatiaľ som nenašiel. Na nechte som tiež nič necítil. Žiadne zuby. Vyslovene len opotrebenie, že to ostalo úplne hladké to ostrie. Sme blízko pri papieri, handicap. Máme ešte trošku. Predná strana. Už sme skoro. Tak, to už je papier. Druhá strana noža. Tu je takisto vidieť na konci ostré taký tmavý pásik. To už sú miesta, ktoré sú opotrebené, zatupené. Aj tu je to pekne vidieť. Pohľad zhora na ostre. V strede už vidíme tú klasickú huseničku a striedanie sa takých svetlých a tmavých miest. Čím tá husenička bude širšia a svetlejšia, tým je to viac zatupené. Skúsime prebehnúť celý nožík, uvidíme, či sa mi to podarí. Tu je 5. Tu je to ešte relatívne tenké. A ešte, no už sú tam niektoré svetlejšie miesta. Toto začína hrubnúť. Ten nožík je relatívne široký, tak mi to trošku sa mi ruky chvejú, pritom zle sa mi to drží. No tu je to úplne tmavé, toto by mohlo ešte rezať a nereže. Neviem, či to není tá zložka v odzvukách, tá niklová oceľ. Tu takisto. Do papiera toto tu nemalo šancu ísť. Tu už je to zase svetlé a lesklé. Takisto lesklé. Tu
je papier. Ešte to sa dáme. Zhodnotenie, záver. 400 krát prerezané lano. Keď sme to prerátali na 30 stupňov vrcholový uhol, tak dostali by sme sa desi okolo 800 prerezaní lana. Môžete sa pozrieť v tabulke, že kde by to, v ktorých miestach by sa ten nôž nachádzal. Pre mňa to není ani v negatívnom, ani v pozitívnom slova zmysle prekvapenie, ako výkon tohto damašku. Nôž je až veľmi pekný, veľmi pekne spravený, veľmi pekne kvalitné spracovanie celého noža, veľmi dobre sa mi držal. No len ten damašok je damašok. Ďakujem vám za pozornosť, pri ďalších videách dovidenia.